Technická fakulta zorganizovala vo svojich priestoroch druhý ročník kariérnych dní. Veľmi ma teší nárast zúčastnených spoločností, čo svedčí o tom, že spoločnosti a prax má záujem o našich absolventov. Spolupráca s praxou je pre nás veľmi dôležitá. Dnes v podstate kvalitné vzdelávanie si nevieme predstaviť ani bez spolupráce s praxou. Komplexný absolvent našej fakulty musí mať teoretické vedomosti, musí mať praktické skúsenosti získané počas štúdia a musí byť pripravený na reálne výzvy praxe. Spolupráca medzi Technickou fakultou a praxou prebieha predovšetkým v oblasti vzdelávania rôznymi formami a treba povedať, že tá spolupráca musí mať obojstranne významný prínos, čo si myslím, že sa nám darí a pevne verím, že v budúcnosti budeme túto spoluprácu orientovať aj do oblasti spoločného výskumu. Kariérny deň bol jedinečnou príležitosťou pre našich študentov získať nové kontakty, nadviazať nové kontakty, ktoré môžu byť kľúčové pre ich budúcu kariéru. Hneď po skončení kariérnych dní prišli na fakultu pozitívne ohlasy, respektíve pozitívna spätná väzba z tohto podujatia. Či už to bolo z praxe, alebo to bolo zo strany študentov, čo ma samozrejme veľmi teší a potvrdzuje to vlastne správnosť smerovania našej fakulty. Tešíme sa na kariérny deň v roku 2026.